Prečo miliónové produkcie používajú objektívy za desiatky tisíc, ktoré ani nemajú autofokus? Jedným z najhlavnejších dôvodov je ten, že zábery za milión by si fakt nezveril svojmu autofokus systému. Autofokus nahradza funkcia focus pullera. Je to človek, ktorý manuálne ostrí a toto fakt nedokáže žiadny stroj nahradiť. Dobrý focus puller funguje tak, že ty o tom vôbec nevieš, že existuje. Ďalšia dôležitá súčasť je teda nie len toto ostrenie, ale aj kvalita, čiže charakter objektívu, ostrosť alebo poprípade to, ako je budovaný, čiže naozaj kovový objektív, ktorý len tak nezničíš. Oproti tvojim bežným fotoobjektívom teda dokážu niekedy vážiť aj niekoľkonásobne viac, byť o dosť väčšie, ale za to tá kvalita, ten charakter, ktorý nedostaneš z týchto možno až dnes moc perfektných fotoobjektívov. Film či reklama pozostáva z mnohých súčastí, kde sa každá táto časť úplne do perfektnosti vyberá. A teda obraz, alebo teda set týchto objektívov, ktorý si vyberieš, veľmi vie ovplyvniť to, aký bude výsledok a ako na teba emočne dokáže zapôsobiť. Výber objektívu teda nie je len výber clony a ohniskovej vzdialenosti, ale je to perfektné dielo, ktoré ti má doplniť ten výsledok a tak možno by si mal nad tým popremýšľať v tvojom ďalšom projekte.